nemal snej schopnosti sa prejaviť bál. Vyšiel však na vrchol a svojou knihou veľkým sa stal. Kung Fu Panda. Majster Šíp obložil doň svoju nádej. Vedel, že v ňom žiega dobrého nájde. Kung Fu Panda. Jezdú bojovky proti zlým sa postaví rád. On slabý ochraňuje svojich zásad, nechce sa vzdať. Kung Fu Panda. So svojimi priateľmi. Super. Tigrica odchádza. Ja ťa vidím. Rád si na tebe pochutnám, lebo nič nemám radšej ako sušenky. Dobré ránko. Dobrú chuť, tigrica. Toto vyzerá hrozne. Fúj, ako to môžeš jesť? Ja ju dávam ráno k nedličky. Sú to dokonalé raňajky. Len si z nich daj. Dobré ráno. S tigricou sme sa rozprávali, že knedličky sú dokonalé raňajky. Pladené meso. Sú lahodné. Cítim tam aj niečo iné. Nie, no. Knedličky a meso spolu. A čo je v jednej rolke? Jar a rolka spolu. Fú! Vyhlasujem poplach! A čo je potom v rizote? Ryža a to spolu. A to je? Nie je to zek? Prečo tak kričíš? Je by mal problém? Ale kto vie aký? No, ja neviem. Možno by sme tu mali sedieť a rozoberať to. Určite. Ja mám pocit, že nás potrebuje. Tomu sa hovorí sarkazmus. Aha. Poplach! Rýchlo, poplach! Frank, čo sa deje? Idú sem. Kto? Pusti ma, môj otec je kunár. Čo je? Čo sa to tu robí? Hovorí, že niekto ide po schodoch. Čo? Mugan. Majsterka Mugan? Vyzerá to tu ako chliev. Upracte to. Ale kto je Mugan? Niekto výnimočný. Tak potom prečo ten rozruch? To bol zase sarkazmus. Majsterka Mugan patrí k najváženejším kung fu majstrom celej Číny. A je veľmi tajomná. Granátový palác takmer neopúšťa. Vraj je to hotová pevnosť. Dobre, to mi už stačí. Majsterka Mugan. Chyba niečo. Ryba? Žartujete? Majsterka Mugan, prosím, odpusťte môjmu žiakovi. Vítajte. Musím s vami hovoriť. A spúkam je. Už sú tam celú večnosť. O čom sa radia?
starec. Nevieš, čo sa tam deje? Už chápem. Musíš sa tváriť ako stráž, ktorá sa nedá rozptýliť. Dobre. La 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 la. Hi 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 hi. Chápem, si chlapík. V pohode. Majsterka Mugan chce s vami všetkými hovoriť. Prejdem priamo k veci. Môj hlavný bojovník v granátovom paláci nezvláda svoje povinnosti. Prišla som sem nájsť náhradu a Šifu veľkoryso sľúbil, že môžem túto pozíciu ponúknuť jednému z vás 5. Nás je 6. Aha, 1, 2, 3, 4. Dobre, tak prejdem k veci. Ak si myslíte, že jeden z nás opustí Nefritový palác, Ticho! S tebou tu nikto nehovorí, banda. Prihováram sa im, bojovníkom, ktorí tvrdo pracovali, aby sa dostali tam, kde sú. A nemali len šťastie, aby sa neohrabane vyšplhali až na vrchol. Ona ma urazila? Áno, vedel som. Nechápem, že ho tolerujete. Späť k veci. Ak sa jeden z vás rozhodne prijať moju ponuku, vedzte, že v granátovom paláci je absolútna disciplína a oddanosť kung fu. Budem na vás tlačiť. Budem vás hnať až na okraj dokonalosti. Na rozmyslenie máte čas do večera. Bude vás hnať na okraj dokonalosti. Čo si myslíš, že je? Kto by odišiel z Nefritového paláca s ňou? No ja nie, ani náhodou. Ja nikdy, tiež nie. Zabudnite. Ja. Sarkazmus. Myslím, že nie. Už mám dohodu s majsterkou Mugan. Dnes odchádzame. Idem si pobaliť veci. Tigrica! Počkaj, čo to vyvádzaš? Ja už som rozhodnutá, Bob. Prečo? Keď som počula majsterky na rozprávanie o granátovom paláci, došlo mi, že tam v skutočnosti patrím. Ale nie, čo to rozprávaš? Patríš do Nefritového paláca. Tu si doma, máš to tu rada. Už ani nie. Ozaj? Odkedy? Odkedy si tu ty? Je to tak. Kým si neprišiel, netrávili sme čas háraním o knedličkách, rolkách, či obľúbených hríboch, alebo o tom, koľkých trpaslíkov si stretol. Hanbím sa vždy, keď iba otvoríš ústa. Predtým sme kung fu totiž brali celkom vážne. Ja beriem kung fu vážne. Veď si celý včerajší tréning opičiakovi ukazoval, ako prdieť pod pazuši. No, vlastne, dobre, prepáč mi, už také veci nebudem robiť. Zmením sa, sľubujem, len nechoď. Musím. Ja už sem viac nepatrím. Majster Šifu. Musíš počúvať svoje srdce, Tigrica, ale si istá, že to chceš? Áno, majster. Tak už len dodám veľa šťastia. Ďakujem. Môžeme ísť. Uvedomuješ si, že keď odídeš, budeš bojovníčkou granátového paláca? Naspäť sa vrátiť nemôžeš. Ja